Dobrý deň, idem na nakrúcanie, čo ja viem. Dobre, poďte. Ďakujem. No, ty máš nejaké nové tetovanie inak? Nemám nové tetovanie. Tuto mám. To sa mi páči, ako vietnamský veterán. A toto? Ty vydrží pri sedení? Tam sa stojí alebo sedí? Sedí. Mám na toto príležitosti gate. Najbolj sa nemáš to hore. Aspoň sa prezujeme? Inak tiež nemohla som tam taký bordel doma, že som nehola nič také nájsť, takže... Dík. Si pri akej príležitosti dala? Pri takej tetovacej príležitosti. Boli sme natáčať videoklip. A ja aj moja najlepšia kamarátka máme. Také isté? A je to konkrétne k nejakej akože udalosti? Víš čo, mám presne... Dobre, môže byť. Jeden z našich najľahších. Ukáž, ešte sa poskač. Aha. Čo povieš, ja spravím. A je to nejaká akože špeciálna, že remember nejaký čas, čo ste boli spolu? Áno, jasné, celá pesnička, vypočuj si ju však. Remember, veď to hrávame. No. Čo mi nerozumiete? A vieš, čo moja žena povedala o tvojej pesničke? Áno, to čo? Zlatá, milá. Smiali sa všetci. Že sa to veľmi páči a že mi drží palce. A že si myslela, že to spieva? Rihanna? Ďakujem. Rihanna sa sťahuje do Londýna, tak som si rozhodla, že idem naspäť. A budem ju stalkovať, pôjdeš so mnou? Ja som ženatý. No, Marcela, sú tam zložité otázky teda? Mám šancu? Každý má šancu, Saifa. No ja keď som raz bol, tak som s Evitou teda akože prehral, ale teraz mám pocit, že by som mohol vyhrať, nie? Ty si sádzal na intuíciu, dnes sád na vedomosti. Rúž si neprosím, ale. Tak ako vždy, taký ten, ti dám taký nastírač. Dobre. No iba som sa prešiel, že ak to je a vyhodí Tomáša. Počkaj, Tomáš. Koľko rokov sme sa nevideli? 10 rokov. 10 rokov, ale pamätám sa, keď si hral centra, hrali sme spolu hokejbal a bol si skvelý center. Ďakujem. A myslím, že kopitár v LA Kings by mal čo robiť. Pekne ti to ukáž. Vieš, lebo to je širokohlý objektív, vieš, pozri sa. Už tým pádom... Už máme aj psek, čo máme. No, a pozri, aký sme krásni. Dobre. Ty nemáš veľa make-upu, ti dám tak, iba tak špak sú viem. Vieš čo, ja si dávam bežne len taký akože denný make-up. Suché tam máš? Teraz počúva, si dávaš nejaký krém alebo niečo? Alebo si obyčajnou vodu, že či nemáš tvrdú vodu alebo čo? Vieš doma? No mám všeličo tvrdé, ale neviem či vodu. Však? No asi ja. A pozri sa, ty ma poznáš, koľko sa poznáme my? 100 rokov. No, a nemáš... Ne, 20, lebo viac. Nemáš taký pocit, že... Aha, pozri sa. Toto sú jaké vrásky. Ale bože, toto keď urobíš, tak to sú mimické, ty čo robíš? Vystri tú ple... No, máš nejaké vrásky? Aha, a je to tam. Normálne, ja tam dám... Mimické vrásky, notovú osnovu si tam dám, milión dieťa. Aha. Mám tiež také. Ale ty daj hore, no daj, že čudujem sa. No. Že čo? Počkaj, čudujem sa? Čudujem sa. No. A keby máme botox, tak sa nevieme čudovať, to je zase tiež blbosť, nie? Aha. Ale ste mali na také hlúposti ešte. Jasne, sme úplne, ale toto má sa správ... Počkaj, ja nemám, tieto až tak nemám ako ty. Ale to ti make-up nezakrie. Ty máš koľko rokov? Koľko si myslíš? No podľa tohto 38. 7, 8. No, 38. Áno, lebo ja mám 35 a ešte nemám toto. Ema, ty si najmladšia, poď sem bližšie. Ja čo ty máš? Ty máš čo? Ja to mám. Ale... Ukáž? Á, 27. A mne redne toto? 27. Tento trošku. Čo? A toto ti mám vytlačiť, či toto? Aha, bradavicu. Ja ti dám takú bradavicu. Nebude, je to vedomostná súťaž. Ježiš, ideme na to, dobre. Poď! Poď! Ideš! Dobré, tým! No, taký nie. To je ono. Ema. Raz, dva, tri. Hey! No len problém je, že my hráme proti sebe. Aha, tak potom berem späť. Mohol by si mi pomôcť niekedy, dobre? Už toto máš také chlpaté ramena? To je leštín, keď chceš... Ja nechcem vedľa neho stáť. Ideme, áno, ideme. Odchod hviezdy. Je po nakrúcaní, čo ja viem, a Ema Drobná vám chce zhodnotiť celú situáciu. No dobre, vyhral si, ale teraz ma niečo napadne. Pamätáš si, keď som bola v level Lama? No. Ako som ťa dala? No jasné. Dobre, takže jedna, pohode, nezazlievam ti to. To som zauradoval, asi aj skúsenosti, aj vedomosti, vieš. Máš aj po 30 rokov viacej, vieš, takže... Nemám... Už ťaha na 50. Ja ti dával...
Nejaký očakávaný single, niečo nové? Bude. Kedy? Bude, no tak akože vyšiel mi album, počul si ho? No jasné. No? No, ako, tak ako už si toho povedala dosť. Ja si inak tiež myslím, pozor, že Zem je dutá. Ja si to tiež myslím. A že je možné, že tam hlboko žijú tam aj nejaké ľudia. Bytosti. Ja som to tiež čítal. Čo? A samozrejme to, že si tehotná, asi prezradíme, či? No chcela som to, ďakujem, chcela som to nechať v tajnosti, ale okej, okay, čakám koleno. Práve som ho porodila. Bravčové. Dobre, čau. Čau. Choď už. Ja idem preč už? Ďakujem, že som ťa opäť videl. Čau. Dávaj si pozor. Čau. Počkaj. Počkaj, vypínam kameru. Tieto dve veci vás poprosím len. Nemáte voľné miesto vo Fan Rádiu? Proste inak dnes asi druhý, čo sa ma to pýta, a včera to boli tiež dvaja ľudia. 3.37. Každý deň, keď sa nás pýtajú dvaja, viete, ako mu zhodujem vlastné rádiu som si zaujímavé. No, veď to, kartou, hej. Na vrátnici posedeť za 800 mesačne. To vás sklamem, lebo náš vrátnik má 1500 mesačne. Nemyslí vážne. Takže vy by ste chceli robiť čo v rádiu? Ja neviem. Čo tam máte? Máme leštiča mikrofónov. Áno. No. To vážne? Aha. Nie, to vážne? Išli by ste do toho? A koľko zarobí? No povedzte mi, že koľko chcete peňazí mesačne, aby ste boli šťastní? Aby som bol šťastný, no natáčať, ale... No jasné. Aj neviem, 800 mi stáči. A tak to máme aj tu, nie, tak dáme viacej, dáme 900. OK. Dobre, popýtam sa v rádiu a dám vám vedieť. Ďakujem veľmi pekne, držte sa, majte sa. A toto tu je niečo, čomu sa venujeme jemne vo voľnom čase. Ja, Boris a Truhlík recenzujeme auta pre Fan Rádio. Možno ste už niekedy klikli na také nejaké video, takže teraz tu máme nejaký španielský voz a ideme to celé otestovať. Truhlík určite povie viac, ja sa zatiaľ naraňajkujem. Náš Truhlík má totiž takú domnelú predstavu, že... Ako sa volá tá relácia? Počkaj, taká tá najznámejšia mi to teraz vypadlo. Najznámejšia o autách. No čo si myslíš, že si ty? Klaxon? Áno. Ako sa volá tá relácia? Ježiš, my sme úplne vyhlupnutí. Ako sa volá tá relácia, Boris? Top Gear. Áno, to som ja. No. Druhlo ma uvedomilo a domnelo predstavu, že on je pán Clarkson z Top Gear a mňa nahovoril, aby som bol... Ja som ten strapatý malý, však? Hammerfield? Ty vieš totiž normálne hovoriť po vietnamsky. Ako sa volá ten kolega? Ha ho hi. Toto nie je product placement, ale fakt to mám rád. No dobre, tak ale... Dobre, tak druhá varianta... že to riskneš a postavíš sa a budeš mi prebiehať. A ukáž mi toho papierového chodca. No, my sme to pôvodne akože plánovali s týmto Edom Sheeranom. No, že toto môže byť akože chodec, to je ale môžeš Ed Sheeran. Počkaj. A toto je real size Ed Sheeran? 7 cm mu chýba. Kde? Do výšky alebo? Je taký zhruba jak ty. Konečne mám vo vlogu niekoho úplne známeho. Ed, ďakujeme ti veľmi pekne, že si teda súčasťou. Ty to áno. Dom nás napáliš? Áno. Budeš stáť no. A on bude pripravený, že iba takto sa tukneš smerom do dráhy. OK, a ty pôjdeš tá ďalto takto, hej? Takto. Áno. Aha, OK. V prípade, že nie, tak... Tak dík. Tak skúsim urobiť, že vytočím ho, že budem vytáčať doľava. OK. Čo hovoríš na Arsenal teraz? Sounds like a good idea. Tým autom tam vzadu sa vyrúti zhruba 30 km rýchlosťou a ja s Edom Sheeranom pôjdeme vlastne takto. Hej, vykukujeme spoza stĺpu a vkročíme na vozovku. A teda to auto by malo dobrzdiť. Toto je len taká ukážka do vlogu toho, že čomu sa v pracovnej dobe venujeme. Však Ed, to budú kliky, keď mám Eda Sheerana vo vlogu, chápeš to? Jednotku zaraď! To je manuál totiž.